Pozývam vás k meditácii pozorovanie dýchu. Zaujmite pohodlnú pozíciu v sede. Môžete sedieť na stoličke alebo aj na zemi. Ak sedíte na stoličke, obe nohy sú voľne vedľa seba na zemi a chrbát je vyrovnaný. Chrbát sa nemusí opierať o operadlo stoličky, je dôležitejšie, aby bol vystretý. Ak sedíte na zemi, je dobré mať bedra vyššie ako kolená a tiež vystretý chrbát. Vaša pozícia by mala byť bdelá a vedomá a zároveň aj uvoľnená. Všetky slová v tejto meditácii berte ako pozvania, ktoré môžete nasledovať, ale zároveň nemusíte. Kedykoľvek sa môžete rozhodnúť z meditácie vystúpiť. Pomaly môžete privrieť oči. Oči môžete prípadne nechať aj otvorené alebo pootvorené, s pohľadom voľne opretým pred seba. Uvedomte si polohu svojho tela, tlak tela na podložku, priestor, aký vaše telo zaberá. Všimnite si, ako sa vaše telo práve teraz cíti. Či je skôr ľahké alebo ťažké, uvoľnené alebo v napätí. Aký je prevládajúci pocit v tele v tejto chvíli? Uvedomte si dotyk vašich chodidiel so zemou a pocity vo vašich chodidlách. Pomaly môžete obrátiť pozornosť k svojmu dýchu. Uvedomte si, kde všade v tele cítite dých. Môže to byť v okolí nosa, v hrudi, v bruchu, alebo aj v iných častiach tela. Vyberte si jedno miesto, kde budete dých pozorovať. Napríklad oblasť brucha alebo špičku nosa. Pozorujte svoj dých na tomto mieste. Vnímajte pocit dýchania. Dých sa nesnažte meniť alebo ovplyvňovať. Jednoducho ho pozorujte taký, aký je. V každom momente. Pozorujte fyzický pocit dýchania, ako sa telo jemne rozširuje pri nádychu a jemne sťahuje pri výdychu. Pozorujte každý svoj nádych, každý výdych a možno si všimnete aj krátke pauzy medzi nádychmi a výdychmi. Pri tomto cvičení nemáme žiadny cieľ. Jednoducho dovolíme, aby naša skúsenosť bola taká, aká je práve teraz.
Môže sa stať, že vaša pozornosť odbehne k rôznym myšlienkám, telesným pocitom, predstavám alebo zvukom. Je to úplne v poriadku. Ak sa to stane, iba si uvedomte, kam vaša pozornosť odbehla a jemne ju privedte opäť k pozorovaniu dýchu. Vnímajte každý svoj dých, jeho jedinečnosť, to, ako je odlišný od ostatných dýchov. Niekedy pozornosť odbehne na chvíľku, inokedy odbehne na dlhší čas. Je to úplne v poriadku, netreba sa za to vnútorne kritizovať, myseľ je takáto. Kedykoľvek, keď si všimnete, že vaša myseľ odbehla, uvedomte si, kam odbehla a jemne ju privedte späť k pozorovaniu vášho dýchu. Uvedomte si ďalší nádych, výdych, aj priestor medzi nimi. Nezáleží na tom, ako často dnes pozornosť odbieha. Každá chvíľa je príležitosť znova začať pozorovať svoj dých. Naďalej pozorujte svoj dých, vnímajte dých za dýchom, moment za momentom. Opäť si uvedomte svoje telo, jeho váhu, miesta, kde sa dotýka podložky. Započúvajte sa do zvukov okolia. Keď ste pripravení, pomaly otvorte oči a rozhliadnite sa po priestore okolo seba. Uvedomte si, ako sa cítite po krátkom čase, ktorý ste strávili sami so sebou. Zvýšené vedomie môžete skúsiť preniesť aj do ďalších častí vášho dňa.